Tieto mince, ak nepoznáš, tak ja už neviem, že čo. To je proste, že mincička a dnuka máš čokoládku. No, okoštujeme, že jak chutí táto, dobre? Že 1 euro. Si. Let's taste it. Ok, akože belgická čokoládka to teda není, ale môže byť. 60 dávam. Druhá vec, tieto kyselé slamky. Rúžovú krásnu som si vytiahla, moju obľúbenú. Tuto nejako musím otvoriť. Nožničky. Aha, nie, to sa otváralo takto. Akože kyslé to je, ale není to také extrémne. Myslím, že za mladí to bolo kyslejšie. Akože v pohode, ale za tú nízku kyslosť dávam 3 z 10. No a tento posledný balíček doslova retro sladkosti. Utešené, krásne. Čože to, nene, taký ten cumlíček, vieš čo? Kamo, hroznový cukor v píšťalke, no počúvaj. Také krásne. Ja som toto milovala. Dva v jednom, proste fashion a môžeš to ešte aj zjesť, keď si hlavný. I love it. No a toto lízatko bolo moje absolútne obľúbené. A čo ty? Ktoré sladkosti pripomínate?